Ahojte, vítajte pri novom videovlogu, ktorý sa bude odohrávať na troška inom mieste. V tomto videovlogu si opäť niečo vyčistíme, budete súčasťou našich každodenných domácich rituálov, budeme sa venovať téme útulného a pokojného domova, rozbalíme si nejaký balíček, pôjdeme spolu na malé nákupy a taktiež si užijeme čas vonku na slniečku. V poslednom období mám pocit, že čas okolo nás plynie ako si rýchlo a my často zabúdame na čaro obyčajných vecí. Práve preto by mal byť domov takým miestom, kde si dovolíme byť sami sebou, kde sme obklopení ľuďmi, na ktorých nám záleží a taktiež aj vecami, ktoré nás vyvolávajú pozitívne pocity a zároveň, kde sa dokážeme upokojiť a jednoducho cítiť sa dobre. A ja verím, že práve tento pocit si odnesiete aj z dnešného vlogu. Krásny deň vám prajem, máme útorok a ja mám raz do mesiaca takú tradíciu a to, že si doprajem takú hodinku pre seba a idem si oddychnúť do Vital Space. Je to štúdio, ktoré má úžasnú majiteľku a ja sa tam cítim vždy ako doma. Navyše sa nachádza v nádhernom historickom penzióne Anna Villa, ktorý je len kúsok od Piešťanského parku a pár krokov od Piešťanského kolonádového mosta. Penzión Anna Villa sa spája s bohatou históriou, bol postavený v roku 1927 známym piešťanským notárom Antonom Kajlichom pre jeho rodinu a vyrastali tu známe osobnosti, napríklad maliar Aurel Kajlich alebo herečka Anita Kajlichová. Anitu Kajlichovú mám tu česť poznať aj osobne, pretože ma oslovila práve keď som mala oblečené svadobné šaty. Celý penzión je v súčasnosti zrekonštruovaný a je ladený do štýlu Art Deco. Toto miesto dýchalo umením, bolo plné zaujímavých rozhovorov a osobností. No a keďže sa tam ja dnes chystám, tak som sa rozhodla, že by som vás zobrala so sebou a dopriali by ste si tú chvíľku pokoja so mnou. Krásny deň vám prajem, nachádzame sa na troška inom mieste, ako som vám aj spomínala v minulom videovlogu. Tak my sme si spravili s Hankou taký menší výlet do Bratislavy a máme tu ešte jeden byt, ten som si kúpila keď som mala 28 rokov a bolo to v podstate aj kvôli práci, aby som nemusela dochádzať a taktiež som sa chcela už osamostatniť. V tomto byte som prežila veľký kus svojej minulosti a spájajú sa mi s ním naozaj nádherné spomienky. Bolo to obdobie takého osamostatňovania sa, pretože tu som mala na to čas a priestor a mám pocit, že som nebola toľko ovplyvňovaná svojim okolím. V tom období začal COVID a ja mám pocit, že všetci sme sa tak viac ponorili do seba a vo veľa prípadoch ľudia aj úplne zmenili svoje smerovanie, pretože mali čas a priestor na to, aby dokázali poznať viac samého seba. A ja si osobne myslím, že práve za to, aká som teraz, vďačím tomuto miestu a tomuto bytu. Byt prešiel koncom minulého roka kompletnou rekonštrukciou a bol teda v úplne inom stave. Možno tí, ktorí ma poznáte z Instagramu, tak ste videli tie prerábky pred a po. A ak vás to náhodou zaujíma, z Instagramu ma nepoznáte, tak určite si to bežte pozrieť. Mne teraz Hanka spí, varí sa mi vývar a potom plánujeme takú menšiu prechádzku, na ktorú vás určite zoberieme. Pôjdeme.
Prišiel mi balíček od Blendigo 3, je to spolupráca, ktorú mám už približne rok a vždy sa teším na novú limitku, ktorú mi pošlu a táto vo mne evokuje Grécko. Ako by to bolo, ak by sme si aj v tomto vlogu niečo nevyčistili a tentokrát som sa rozhodla, že by sme si spolu mohli vyčistiť toaletu. Na čistenie toalety som použila aj produkty do Pink Stuff, ktoré nádherne voňajú a sú aj šetrnejšie k prírode, tento WC gel. Ďalej túto aktívnu penu, ktorú nasypete do toalety, necháte 10 minút pôsobiť a potom vyčistíte. Taktiež som použila tieto WC tablety s citronovou vôňou, ktoré vám odstrania zápachy a nečistoty. Ideálne je nechať ich pôsobiť aspoň 30 minút a pri väčšom znečistení ich môžete nechať pôsobiť pokojne aj celú noc. Ďalej som použila Domestos penu, ktorá vám toaletu nielen vyčistí, ale aj krásne vydezinfikuje. Samozrejme nezabúdame ani na rukavice pri čistení. Esenciálne oleje ja zbožňujem a majú v domácnosti naozaj veľké využitie a ja som ich použila do nádoby na čistiacu kefu. Stačí nakvapkať pár kvapiek a priestor vám za každým krásne prevonia. Taktiež som dala do tejto nádobky troška čistiaceho prostriedku, aby sa automaticky po použití kefa vždy troška vyčistila. Kefu je samozrejme potrebné čistiť pravidelne. Na čistenie zrkadla som použila tieto vlhčené obrúsky na sklo. Sú naozaj výborné, dobre sa s nimi čistí aj sprchový kút a nezanechávajú šmuhy. Na podlahu som použila The Pink Stuff čistič na podlahy, ktorý nemusíte ani riediť a môžete rovno čistiť. Na časť toalety som použila aj dezinfekčný sprej, ktorý odstraní 99% baktérií, vírusov a tento sprej inak veľmi rada používam aj napríklad na kľúčky. A na záver som vám ukázala taký tip, ktorý možno už poznáte a možno nie, ako si hĺbkovo vyčistiť sedadlo, a to tým, že ho dáte dole. Ja verím, že sa vám toto čistiace video páčilo a pokojne mi dajte vedieť do komentárov, čo by sme si mohli vyčistiť spolu na budúce. Ahojte, krásny večer vám prajem. My sme mali deň plný aktivít a Hanka len stihla prísť domov a hneď mi zaspala. No a vybrali sme si nové kvetinky, tak už sa teším, ako si ich dám do pohárika. V tomto byte nemám žiadnu vázu, takže ako vázu používam pohár, z ktorého som tu kedysi pijavala čaj. A celkovo tu mám málo vecí a je prekvapivé, ako jednoducho a ľahko sa dá s minimum vecí fungovať. Minule som narazila na veľmi zaujímavú myšlienku, s ktorou by som sa troška chcela
chcela pohrať o téme útulného a pokojného domova a to, že k veciam v našich domovoch sa nám veľmi často pripútajú rôzne spomienky, momenty, aj pocity, ktoré sme v danom momente zažívali. A ja s touto myšlienkou absolútne súhlasím. Ja sama som v období svojho dospievania, myslím si, bola dosť zahltená rôznymi vecami, ktoré som reálne nepotrebovala, nepoužívala a pri ktorých som nemala veľmi dobré pocity. U mňa už nejde len o kvalitu, ktorá je samozrejme veľmi dôležitá, alebo či sa mi vec páči. V súčasnosti si oveľa viac uvedomujem a zamýšľam sa nad tým, aké veci si chcem do svojho domova priniesť a ako sa pri nich chcem cítiť. Toto pravidlo rovnako aplikujem aj pri triedení vecí, ktoré som si zaužívala minimálne jedenkrát do mesiaca. Pokiaľ tú vec naozaj nepotrebujem alebo mám pri nej zlý pocit, tak tej veci poďakujem za to, že bola so mnou, že mi nejakú dobu poslúžila a pošlem ju ďalej. Následne sa to pretavuje aj do našich životov a cítime vnútorný pokoj a nie chaos. Preto si myslím, že je veľmi dôležité urobiť si ten priestor, raz za čas si sadnúť a pretriediť si veci. Verte mi, že to je nie len spôsob, ako si upratať vaše domovy, ale aj mysel. Dajte mi vedieť, ako to máte vy vo vašich domovoch, či si veci triedite, alebo ste vecami skôr zahltení. Prípadne, ak sa rozhodnete inšpirovať a vaše veci si doma pretriedite, aké pocity to vo vás vyvolalo. Ahojte, ja sa vám prihováram až takto večer, ale posledné dni trávime s Hankou vonku a užívame si krásne slnečné počasie, ale dnes sme boli aj troška nakupovať a tak ma napadlo, že by som vám ukázala, čo sme kúpili. Zavítali sme opäť do predajne Alby a Hanke som vybrala tvorivé magnetky, jedny už doma máme a tentokrát som vybrala dopravné prostriedky a inak je to veľmi dobrá alternatíva k nálepkám a myslím si, že aj troška sa dajú na tom ušetriť peniažky. Viete si tu vybrať rôzne pozadia a potom dávate magnetky. Týmto sa deti naozaj vedia pekne vyhrať a ďalej sme vybrali túto 3D zvukovú knižku. A ak by vás z týchto typov, prípadne z typov, ktoré som ukazovala v minulom vlogu, niečo zaujalo, tak dole vám dám zľavový kód, ktorý si môžete uplatniť tak v predajniach Alby, ako aj pri nákupe cez e-shop. V poslednom období sa mi dosť často začala vyhadzovať pleť, na čo nie som až tak zvyknutá. Môže to byť nejakou alergiou alebo hormonálnymi zmenami, ale rozhodla som sa vyskúšať zmeniť aj svoju pleťovú rutinu. Ja vám produkty, ktoré som si vybrala, ukážem. Ak ich náhodou niekto z vás pozná, tak budem veľmi rada za vaše reakcie. No a z poslednej veci sa naozaj veľmi teším, pretože som po nej pokúkovala už dlho a bude mať u nás veľké využitie. A je to táto kovová tácka, ja už mám takúto kovovú šálku, na ktorú som si veľmi zvykla a je jedna z mojich najobľúbenejších. Viem si ju predstaviť napríklad pri servírovaní raňajok alebo aj ako samostatnú dekoráciu.
Každý večer sa snažím pripraviť Hánke nejaké hračky na ráno, ktoré ju pri príchode do miestnosti potešia, prekvapia a s ktorými sa začne hneď hrať. Dnešný videovlog sa nám pomaly, ale isto končí. Ja chcem veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí ste ho dopozerali až doteraz. Verím, že ste si pri ňom oddychli, našli kúsok pokoja. Budem vám vďačná za každú reakciu, komentár a samozrejme odber. Vidíme sa opäť budúcu nedeľu a ja vám prajem krásny a pokojný týždeň.